Film bešeduje o prisilnem vyseľovanju Lemkov zo Zlemkovskej oblasti u Vostočnej Poljskej 1947 roku, keď deportovani veće jak 30.000 ľudze, a u druhej časti predstaveni počatki jih vracanja do starého kraju. Film bešeduje o 1947 roku, kedy Rusnáci, Lemki, zo Zlemkoviny u Poljskej rozseľovaní na silu. Po oceni, že sú dobrí hrazdanie i ľudia, ktorí tam žili, ktorí sa vyjasňovali, jak Ukrajinci preselení do Ukrajiny i baš Česko sa mohli vrátiť, odnosno veľká väčšina sa nikdy nevracela. A druhá časť, ktorá nechcela sa vyjasňovať jak Ukrajinci, ale sa vyjasňovali jak Rusnáci, odnosno poznejšie jak Lemki, oni rozselení na teritoriu vojvodstva Wroclaw, to 450 km na záchod od Krakova. U februaru 2019 roku tot film bude prikazani i u kulturno-prosvjetnim društve Đura Kiš u Šidu i istorijnim arhivu Srim u Srimskej Mitrovici.